from the town of Bedrock. They're a place right out of his story. That's right. Vilma, pozri na tento roktok. Ten jaskyňar sa práve šmíka po mamutom chvoste. To je geniálne. Barney, poď si kúpiť niečo do Stonebucksu. Počul som, že tam robia dobrú kávu. Hehehe, Fred, to je také hlúpe, až je to dobré. Ale pozor, nech nevrazíš do Slejta. Flintstone, prečo ten robot len tancuje a neťaží? To je umelá inteligencia, šéfe. Volá sa to AI. Páni, to je ale super video. Dáme 5. sériu Bedrock Things, alebo tú vyraďovačku Stone Game? Mne je to jedno, hlavne nech máme tie dobré pukance. No ale môžeš tam pustiť aj Family Stone. Jabadabadú, práve som si kúpil nový skin Stone Sigma za 500 Stonebucksov. Barney, sleduj, Skibidi Dino. Je to malý dinosaurus v záchode a spieva Dop Dop Yes Yes. V celom Bedrocku vypadne prúd, pretože mravce v generátore zaspali od nudy. Displeje stmavnú. Celý Bedrock je zrazu bez zábavy. Vďaka Bohu, konečne je svet normálny. Žiadny Skibidi Dino, žiadne zbytočné videá. Škoda len, že už není ten Dino Express. Mali tam fakt dobré leopardie vzory. Betty, pozri! Otvorili Rocketto. Rýchlo, kým tam nie je rada. Fred, už žiadne Bedrock Things? Čo budeme robiť? Fred, tvoj mozog sa mení na vápenec. Celý deň len ťukáš do toho iStone. Už vieš, čo budeme večerať?